Krásne dobré ránko všetkým. Pozor, aby si sa nepichla. No, Stelušku napadlo, že kým čakáme na Alana, kým on sa takto akože venčí, tak mi spraví čaj, to som celý rozlial. Ale poprosila som si, že šalviovo šípkovi. No, a čo som si poprosila, to som aj dostala. Šalviovo šípkovi. Šalviovo šípkovi. Absolútne. Ako krásne voní. Úplne po šalví, ovonie. Cítiš? To si dobrý navarila. A prosíte si ešte viacej? Môže byť. No, teraz by som si dala nejaké jedlo. Dobre. Dala by som si plnené cuketové kvety. Skúsim. Je naše jedlo, ste si poprosili túto vyšľavať. Jej, Danenky, počkaj, no tak. Jež, tak to som ani nečakala. To vyzerá ako z nejakého prvotriedného, rýchleho občerstvenia, ale takého luxusného. Mhm. Takže ja som si poprosila cuketové plnené kvety, čo som aj dostala. Na to, plnené že, som. Na to, že je koniec októbra, ste sa posnažili. Dobre. Išla som do magického lesa. Á, fíha. A poprosila som si k tomu púpavový šalát a aj ten som dostala. To je aj úžasné. Toto. Úžasné. Aj toto som dostala. Áno, áno. Ináč je to fascinujúce, pretože okrem cuketových kvetov nám takto vyrašili teraz na konci októbra aj nechtiky. Pozrite. Čiže ja som dostala, prosím vás, ešte aj dezert šípkový. Vnútri sú šípky a s okvetnými jedlými lístkami rúžovými. Vyzerá to krásne. Ďakujem. Pani kuchárka, cukrárka, ale sme to tu trochu zase zašpinili. Odpoveď na otázku, že prečo máme takú špinavú terasu, je ten, že v čase jesennom zvery chodia každý deň sa venčiť na záhradu. A od nich to tu potom takto vyzerá. Okrem toho iného, aj sa vždycky naprší. Chodia tu žaby, ako ste mohli vidieť, myši. Sovka si takto otvorí to dvere a ona si proste ide na prechajdu, hej. A keď je mokrá tráva, tak ona to takto krásne zacapká. A potom tu máme takéto udalosti, ako vidíte napríklad teraz. A mňa to proste nebaví to utierať stále. Takže ja to vždycky... Nie, netreba. Takže ja to nechám takto a potom, keď je nejaký peknejší deň alebo tak, tak to zmijem, čo bude asi dnes. No, takže tak. Obedík nás čaká. Spravila som brokoličkovú polievku. Takú dneska bude taká naprírodno, nedávam tam smotanu. Ale aj pekne zahustená, na to sa teším. Tu máme pirenko. A ešte nám zostalo od minula, čo som varila, také kuracie soté s mrkvou a s hráškom. A som ho tak trošku rozbabrala, takže je ho viac. To si dáme namiesto rýže, čo sme mali, si ho dáme teraz s kašou. Toto je niečo tak úžasné, úplne to zbožňujem. Jak oni dvaja vedľa pri sebe vedia spať. To je také milé čosi. Nie, ruží, prečo ich rušíš? Chcela som im spraviť fotku. Tak, áno. Som vôbec nenatáčala, jaťava. Vybehli sme na takú menšiu prechádzku. Zároveň ideme aj do obchodu po múku. Ja som bola v tom, že máme doma múku a to bol cukor, takže som sa oklamala. A ideme po múku, lebo musíme napiecť linecké koláčiky. Ešte nie vianočnú edíciu, ale halloweensku. Pretože budeme mať taký zase ten náš denný tábor, ale takú kratšiu verziu. A som premyšľala, že by to mohlo deti potešiť. Aj tam budeme mať nejaké alergény. Takže si vravím, to je taká vec, čo môžu. Tam nejdu ani orechy, ani čokoláda. Čiže to bude super. Bú! Bú! No?
Čo vravíte? Pavučíka som dala stylka. Jej, tešíme sa. A hoď sa už vycíkať. No treba mi, už musím. Náš malý pavučík. Alan! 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 Ide ti to? Perfektné. Teraz dávame túto na dom. Ešte je toho málo celkom. Ešte to nevyzerá tak, ale bude. Super. Nebojím sa. Dávame pavučiny práve. Tuto sú už duchovia. Ešte tuto dole to potom preorganizujeme zajtra. Tu sú už tiež pavučiny. Strašne zle to je vidno, ale sú tam. Tu sa deje čo? Robím linecké klobúky. A iné. Tu už máme napečené. Máme tam duchov a tekvičky. A prosím vás, tento rok sme robili duchov. Nie takýchto klasických, že duchov duchových, ale zo srdiečka sme vyrezali, aby to išlo rýchlejšie. Normálne sme vyrezali srdiečko a jedna polovička je vrch ducha, druhá polovička srdiečka je spodok ducha a urobili sme tam do jednej časti dierky. Takže ten duch robí také, že... Nie. Až potom sa budú papať. Stelka robí teraz klobúky a ideme to dať upiecť, dopiecť. A zajtra budeme zlepovať. A robili sme aj nejaké mačky. Mačky sú vlastne tu už. Čakajú na dopečenie. Zapneme si svetlo, dobre? Okay, tak toto bude lepšie. No toto je Alanko, toho poznáte. A Alanka som dneska dávala na Instagram, lebo mal na sebe takú tú fľašku, čo som vám pár dní dozadu ukazovala, že je taký vynález, aby nešiel cez plot, pretože tu vedľa stavajú a už stavajú vlastne od začiatku júla a už to začína byť trošku neznesiteľné, lebo dom postavili strašne rýchlo, to bolo v pohode. Ale teraz už skoro 2 mesiace robia terén a to je strašné. Tam je deň čo deň. Strašne veľa nákladných aut, všelijaké bagre a strašne to trieska, búcha. Robia tam ten terén, navážajú tam nejakú hlinu, štrky, odnášajú, prenášajú, búcha to, trieska to. No je to strašné. A na tom stavenisku, kde riešia ten štrk a tak tam sa nahostili nejaké mačky. A on to cez ten plot vidí a ho to láka. Aj keď už ušiel tam, ale nič sa nestalo, sme ho pozorovali. Iba tam k ním išiel a si tam s nimi špital, volačo. A potom sme ho nahnali domov a nechcem, aby tam chodil. A hlavne aj kvôli tým veľkým strojom, aby ho tam niečo nezrazilo, nezramovalo. Tak to by sme neradi, tak preto dostal vlastne tú fľašu. A som to vysvetľovala a zase sa našlo pár ľudí, ktorí v tom videli triznenie kocúra a upozornili ma, že kocúr nie je hračka a tak ďalej. A ja si vravím, do Ferasa Makového, keby bol takýto záujem aj vždy vtedy, keď niečo vytvorím alebo tam vytvoríme na helovínske kostýmy, na nejaké recepty, na nejaké nápady, tipy, triky, jedno s druhým, nápady na tvorenie a tak ďalej. Keby bol takýto záujem vždycky, že by ľudia v tak veľkom počte vždy písali a hneď a strašne tak ako s takým záujmom a tak zápalom, tak to by bolo fantastické. Žiaľ Bohu, sa zase aj tento rok ukázalo, že takéto kraviny pútajú pozornosť, ale... Ináč títo ľudia proste si nenajdu čas na to, aby vám napísali niečo pekné. Samozrejme mnohí áno, to všetci vieme a ďakujeme za to. Len je zaujímavé, že títo si vždycky nájdu čas iba na to, aby vás dokázali proste sprdnúť za niečo, čo ani nie je tak, ako si oni myslia. Ale na to dobré, na to milé slovko si čas nenajdu.